to diabeł, że ma krótki czas, a że za chwilę jego żywot skończy. A preto tym więcej on rewe, a snaży się zwieść, czym więcej ludzi. A preto my tym więcej potrzebujemy poznać naszego Pana, poznać Boży zakon, poznać Boży zamiar, a co od nas nasz Pan wyżaduje. Czym więcej poznasz Pana, tym więcej ci będzie odolać diabłowi. A czym więcej poznasz Jezusa Chrystusa, tym większa moc w tebie będzie rast. Jezus, Matuszowi 10. kapitola, wers 1, powiedział, kiedy posielał swoich uczniów, tak powiedział, dawam wam moc, abyście uzdrawowali, a wyhaniali demony. A ja si myślę, a nie myślę, ale są o tym przeświadczeni na 100%, że Jezus jest ten istny wczera, dnes a na veky. On się w ogóle nie mieni. On jest ta cesta, prawda i život. On jest alfa, omega. On jest začiatok i koniec. A kiedy się nie mieni, tak się znamená, że Jezus jest ten istny, jako był przed 2000 tak jest i dneska. A kiedy to zasłubili im, a co si ty niečo menej, aby ty si to nie mohol robić? Kiedy ti dal Ježiško prawo, dal ti tu moc, dal ti autoritu, to znamená, że masz iść a wyslobodzować ludzi, a uzdrawować mene Ježiša Krista. Ježiš nam dal moc, abyśmy wyslobodzowali, aby ludzie już więcej nie museli trpieć. A naszą powinnością jest to robić. A kazać Ewangelium, aby każdy, kto poczuje, sa rozhodol, co urobić Ewangelium. Co urobi z tym, że poczuł, co preto Ježiš urobił. A preto je dobre, bratia a sestry, aby sme boli trpezliví, vytrvali a poslušní. Keď toto vydržíme až do konca, dostaneme nádherný dar. Dostaneme večný život. Dostaneme nový život. Boh nás zmení a zoberie zo sebou. Nenechá nás tu. A preto je dobre, aby sme mu slúžili. Amen. Poďme ešte do 5. Mojžišovej. 5. Mojžišova, 11. kapitola. Izraelský národ, i keď bol tvrdošiny, ale sa bal Pána a bol Boží.
Kiszka, nie bol Izrael pridaný k nám, ale my sme boli pridaní k izraelskému národu. My už teraz nepatríme k pohanom, ale k Božiemu izraelskému národu. Halleluja! Sláva Pánu za to, že môžeme patriť izraelskému národu. Lebo ja verím, že keď príde Boh, nenechá izraelský národ tu na zemi. Amen? Súhlasíte so mnou? Sláva Pánu. Takže tu môžeme vidieť, že Pán sa postará o svoj národ. K tomu slúži, toho vyvyšuje, tomu zdáva česť slávu, Pán ho nenechá iba takto. Pán ho bude žehnať, Pán ho bude pomáhať, Pán mu dá čokoľvek potrebujeme do našich životov. Zoberte si, niekto si povie, o, tak ja keď nepôjdem do práce, tak nebudem mať. Hej? To je prvé, čo povedia Romovi. To je u nás toto, toto je prvé. Ja som poslušný, ja slúžim Bohu, ja som dobrý človek, ja som nikoho neokradol, ja ešte žehnám ľudí. To je dobré, že žehnáš, ale ešte jedno ti chýba. Musíš srdcom uveriť a jazykom vyznať, že Ježiš Kristus je tvoj Pán. Musíš mu otvoriť srdce, aby si mohol ísť po tej úzkej ceste. Aby tvoje meno bolo zapísané v nebi. Tedy môžeš povedať, že si Boží služobník a že si na tej dobrej ceste. Tedy môžeš povedať, že Pán Ježiš je tvoj Pán. Amen? Halleluja. Sláva Pánu za to. Lebo Ježiš chce byť tvojim Pánom. Zjavenie 3.20 hovorí, že keď mu otvoríš srdce, tak on vojde do tvojho srdca a bude bývať vo tvojom srdci a on bude s tebou ranejkovať, obetovať, večerať. On ťa nikdy nenechá. On bude stále s tebou. Pokiaľ ty nepovieš, že ho nepotrebuješ. Ale ja verím, že nie je tu taký človek, ktorý povedal, že nepotrebuje Ježiša Krista. Amen? Sláva Pánu. Každý jeden potrebujeme Ježiša Krista, lebo on je našim Bohom. On je našim jediným Bohom, to, po ktorom my chceme ísť, ktorého chceme nasledovať a ktorého chceme ísť po jeho šľapách. On je našim vzorom, on je našim príkladom, on nám zanechal cestu, po ktorej máme ísť. A keď potrebujeme ísť, že sa neodchýlime ani na pravo, ani na ľavo, ale že pôjdeme stále po tej úzkej ceste, dojdeme až do večného života. Haleluja. Sláva Pánu. Poďme ešte do Galatianov, ešte máme chvíľu času. Galatianom 5.5. A tu hovorí takto. Galatianom 5.5. Lebo my v duchu z viery očakávame nádej v spravodlivosti. Tak čo hovorí Pavel? Že čo očakávame? Nádej. A tu nádej, ktorú my očakávame, Ježiš nám dal. Ježiš nám dal, lebo on prišiel a vyšiel až na Golgotský kríž, tam zomrel, vylial svoju krv, aby ty si dneska mal šancu na večný život. To je tá nádej a on nám dal ešte šancu, aby sme ho mohli prijať, aby sme mu mohli slúžiť, aby sme mohli kráčať po tej ucej ceste, aby sme sa mohli dostať do Božieho kráľovstva. Ale do toho Božieho kráľovstva sa môžeš dostať jedine tedy, keď budeš trpezlivý, keď budeš vytrvalý a budeš poslušný. Keď budeš robiť to, čo hovorí Božie slovo, čo hovorí Biblia. A to nie je ťažký život. Niekto si povie, ale ja musím niečo robiť. Ja musím robiť nejaký podvod. Ja musím chodiť do práce. Ja musím viac chodiť do práce, ako slúžiť Bohu. Je to pravda? Nie. Keď ty, koľko ty odovzdáš svoj čas, svoj život Bohu, toľko ti Pán bude žehnať. Toľko ti bude žehnať, že ani nedokážeš to požehnanie spracovať vo svojom živote. Žije niekto lepšie, než žijem ja? Nie. Pozrite sa na mňa, ako vypadá. Vidíte? Keby mi Pán nežehnal, bol by som taký, ako som? Ja verím, že nie, bol by som taký. Ale môj Pán mi žehná. Môj Pán mi dáva dostatok stravy, dáva mi silu, dáva mi zdravie, ochraňuje ma
akamkoľvek pôjdem a preto i tak to vyzerá. Ja som na Božiu slavu. Amen. Sláva Pánu za to, že som na Božiu slavu. A ja chcem byť na Božiu slavu a ja chcem slúžiť Bohu. Ja nechcem už, ja sa nechcem vrácať do sveta, ja chcem žiť s našim Pánom Ježišom Kristom. Lebo s ním je život nádherný. Koľko sú bohatí ľudia, milionári, miliardári, ale keď je v spoločnosti, povieš, no tak na netreveste. Ale keď ho uvidíš, keď je sám, a uvidíš ho aspoň hodinu, lebo dve samého, uvidíš, ako sklesne, aký je smutný, aký je prázdny a nemá v sebe žiadny život. Prečo? Lebo jeho vnútro je prázdne, nemá tam nič. Ale ja môžem povedať, že ja som bohatý, lebo ja v srdci je Ježiš Kristus a tu žije Duch Svatý, takže ja som chrám nášho Boha živého a Ducha Svatého, takže ja nemôžem povedať, že som prázdny, ale som plný Božej lásky. Haleluja. Boh je nádherný. On je tak dobrý, že on ťa nenechá, i keby kdekoľvek si bol, ten človek, ten bohatý, čo ho spomenul, tak on bude smutný, pokiaľ k nemu nepríde niekto. Ale ja keď budem sám, i keby som bol na púšti, a stačí mi povedať, Pane, ja verím, že ty si so mnou, že ty ideš so mnou, že ty budeš so mnou, že ty obveselíš moje srdce, že ty ma požehnáš, že ty mi ukážeš cestu, že ty naplníš môj život, a ver, to sa stane. Menej Ježiša Krista. Lebo on je stále s nami. On je verný Boh. On chce, aby my sme boli tak verní ako on. A keď my budeme tak verní ako je on, tak toľko požehnania, čo on ti dá, ani neznesieš. Ani neznesieš. Koľkokrát som rozmýšľal na to, Pane, aký to možno. Žil som v Margete a teraz nám zastavili peniaze, nebral som 4 mesiace. Peniaze som nebral. A mali sme všetky peniaze asi 300 libra. A teraz si predstav 4 mesiace žiť s 300 libra. A ešte k nám chodili bratia a sestry na návštevu a sme ich hostili ešte. Oni sa divili, oni sa nemohli k tomu, nemohli na to prísť, ako je to možné, že my neberieme peniaze a náš skôr je stále požehnaný, je stále plný. Ale keď sa pýtali, ako je to možné? Hovorím, s kým žiješ? No s Ježišom. Komu si ho vzdal život? Ježišom. A prečo sa pýtaš? Keď on naplňuje môj skôr, on sa o mňa stará, on mi dáva, čo ja potrebujem. A nakoniec sme dostali to, čo nám patrilo. Pustili nám podporu, dostali sme peniaze, pustili nám rentu, rentu som ani neplatil, mal som díky Bohu dobrú agentúru, ktorá mi počkala, dal som mu ani nemusel dávať, lebo on číslo má, z benefitu zavolal si tam, ešte aj on, takže nám poslali, ešte dostal o jeden mesiac viacej peniaze, ktoré patrili mne, tak on si ich nechal, ja som prišiel sem. Prečo? A ja som sa tak dlho divil, prečo, keď tam som dostal peniaze, spustili mi rentu, mal som dobré bývanie, mal som tam bratov a sestry, mal som tam kamarátov, prečo som prišiel do Rotera? Prečo som sa vrátil? Bola to moja voľa? Nie. Bola to voľa jeho. On ma pripravoval na to, on ma pripravoval 10 mesiacov na to, aby tu mohol byť zbor. Aby sme tu mohli otvoriť zbor, aby ľudia, ktorí sa nemôžu dostať do Sheffieldu, aby mohli a prichádzali sem na zhromaždenie, aby počuli Božie slovo, aby viac poznali Ježiša Krista, aby ho viac poznali, aký je Ježiš Kristus dobrý a milostivý a plný lásky. Halelujá. Halelujá. Skús sa zamyslieť nad tým, aký je dobrý Boh. 1. Jana 4 až 8 píše, že ten, kto nepoznal Boha, nemôže ani poznať lásku. Prečo? Lebo Boh je láska.
sam je láska. A preto ľudia, ktorí nepoznajú Boha, nemôžu poznať lásku. Ale keď ty poznáš Boha, poznáš i lásku. Poznáš, čo je trpezlivosť, poznáš, čo je vytrvalosť, poznáš, čo je poslušnosť, ale poznáš i to, ako ti záleží na tvojom blížnom, ako ti záleží na tvojom bratovi a na tvojej rodine. Haleluja. Sláva Pánu. Ale poďme ešte v tej istej kapitole Galacký 5:22 až 25. A tu hovorí toto. Ale ovocím ducha je láska, radosť, pokoj, zhovievavosť, dobrota, dobrotivosť, vernosť, krotkosť a zdržanlivosť. Proti takým veciam nie je to zákona. A tí, ktorí sú Kristovi, ukrižovali svoje telo a jeho vášňami a žiadostiami. Ak žijeme v duchu, duchu i chodme. Haleluja. Takže tu vidíme, že čo je láska. Čo je ovocie? Ovocie môžeme získať i cez tie tri veci, ktoré som povedal. Trpezlivosť, vytrvalosť a poslušnosť. Lebo na teba ľudia uvidia, aký si ti zmenil. Ja viem napríklad, že mňa ľudia a moja vlastná rodina poznajú ako úplne iného človeka. Ale keď sa dopočuli, že som začal robiť pastora, že kážem o trhanu, tak mi nevedeli, ako odpovedať, tak sa pýtali, a ty to robíš? Ty kážeš? Keď opýtaj sa rovno, áno, robím pastora. Dobre, chvála Pánu, že to robíš. Ale viac mi nepovedali nič. Ale ja viem jedno. I keby moja rodina s tým nesúhlasila, čo ale Boh súhlasí. A to je pre mňa dôležité. Lebo Ježiš hovorí, keď prišiel na začiatku, tak povedal, neprišiel som dať pokoj, ale nepokoj. Ježiš hovorí, že vaši vlastní vás nebudú nenávidieť, tak ako mňa. A hovorí, blahoslavení, ktorí sa nado mnou nepohoršia. Ale my vieme dobre, že keď nás ľudia budú milovať a budú hovoriť, jak ty si dobrý človek, z teba vyžaruje láska, z teba vyžaruje pokoj. O, ty si tak dobrý, že si mi kúpil chlieb. To nie je ono. Vieš, kedy si dobrý služobník? Keď ťa budú pohovárať, keď budú ísť ľudia proti tebe, budete nenávidieť. Tak, ako nenávideli Ježiša, tak musia nenávidieť i nás. Vtedy môžeme povedať, že sme tí praví služobníci. Lebo Ježiš hovorí, než nenavideli vás, nenavideli mňa. A čo my sme viacej než Ježiš? Nie sme. A keď jeho nenavideli, musia nenavideť i nás. A vtedy môžeme povedať, a môžeme my, i keď oni nás nenavidia, ale my sa môžeme tešiť, že sme na tej dobrej ceste. Že máme dobrý smer, mene Ježíša Krista. Halleluja. Ježíš je dobrý Pán. A jedine s ním môžeme dojsť do Božieho kráľovstva. Jedine on nás môže pripraviť na svoj príchod, na vydrženie a na večný život v nebi. Ale ešte vám prečítam jeden verš. Tri verše dokonca. Poďme do Matúša 7. kapitoly. A verš 21 až 23. A tu hovorí toto. Nie každý, kto mi hovorí, Pane, vojde do nebeského kráľovstva, ale ten, kto činí vôľu môjho Otca, ktorý je v nebesiach. Mnohí mi povedia tamtoho dňa, Pane, či sme neprorokovali v Tvojom mene a v Tvojom mene démonov nevyhaňali. A v Tvojom mene mnoho divov nečinili. A vtedy mi vyznám, nikdy som vás nepoznal, odíďte odo mňa, páchatelia nepravosti. Ó, haleluja. Haleluja. Takže tu môžeme vidieť, ako Ježiš hovorí, nie každý, kto mi hovorí, Pane, a má pravdu. Lebo veľa ľudí, tu priamo, kde stojím ja, prijali Ježiša Krista,
A Jezus tu prečo? Lebo veľa ľudia, Ježiš hovorí, že máme uveriť srdcom a ustali vyznať, že On je Pán, že On je Spasiteľ. Ale veľa ľudia ho prijali iba ustami a to nie je to pravé spasenie. Ježiš hovorí, že veľa ľudia v Neho veria a vyznávajú ho iba ustami, ale srdce je ďaleko. Ale my potrebujeme pevne uveriť a ustami ho vyznať ako svojho Pána Spasiteľa a vtedy naše mená budú zapísané v nebi a vtedy môžeš povedať, áno Pane, som tvoj služobník a chcem ti slúžiť a chcem ťa nasledovať. Vtedy je to práve kresťanstvo, vtedy je to práve nasledovanie Ježíša Krista. Vtedy môžeš povedať, Pane Ježiši, ja som ťa vyznal a chcem ti slúžiť, chcem ťa vyvyšovať, chcem ťa chváliť a chcem ťa oznamovať všetkým národom. Lebo toto si povedal, že toto máme robiť. Pokiaľ budeš taký kresťan, pokiaľ tu budeš každú nedeľu, pokiaľ budeš každý pondelok na modlitbách, pokiaľ budeš každú skupinku na skupinke, vtedy môžeš povedať, že si kresťan. Ale nikdy si nehovor, že si kresťan, keď prídeš iba sem v nedeľu. To nie je kresťan. Človek nie je kresťan iba preto, že príde nedeľu do cirkvi. Do zboru. Človek je kresťan, keď sa modlí, chodí na modlitby, na skupinky a na zhromaždenie, tedy si môžeš povedať, a som kresťan. Ale pokiaľ ty si kresťan iba v týždni, 3 hodiny, nie si kresťan. Teraz si predstav, vieme dobre, že Ježiš je všemohúci silný Boh. A keby teraz ti Ježiš dal dých, aby si mohol dýchať iba ten čas, kedy prídeš na zhromaždenie. A vyšiel by si von, čo by sa s tebou stalo? Odpovedz si sám, ja nepotrebujem tvoju odpoveď. Odpovedz si sám na toto otázku. Ale pokiaľ ja viem, že ja žijem s Ježišom stále, že ja ho nenechám, že ja nemôžem bez neho žiť ani hodinu, že ja stále rozmýšľam nad tým, nad jeho zákonom a nad tým, čo on pre nás pripravuje, čo on nám chce dať a čo si zaslúžime za to, čo pre neho robíme. A tedy si spomenieš, či to spraví, si slúžil Pánovi tak, ako to chce on. Ale pokiaľ mu chce slúžiť, urob to. Buď služobníkom, buď kresťanom, 7 dní v týždni, 24 hodín. Rozdímaj nad jeho zákonom, dňom i nocom. Pust slovo, ktoré som dneska tu kázal, do svojho srdca, lebo keď ty ho necháš iba tu v mysli, z mysli vyprchá a už na ňom zabudí, ale v srdci tam ti zostane načas. A pokiaľ chceš dobrý život žiť, a chceš, aby to slovo, ktoré ja ti tu dneska kážem, aby si ho prijal do svojho srdca a dal ho ďalším ľuďom, nechaj to slovo, ktoré ja kážem, aby ožilo v ďalším životom. Lebo Ježiš nechce iba teba, Ježiš chce celý svet. Preto Ježiš bol ukrižovaný takto, aby mohol zabrať celý svet. A nie takto, aby išiel iba na predu. On chce zabrať celý svet. On pláče, lebo nás miluje každého jedného. Niekto si povie, o tak mňa nevíme, lebo ja nie som spasený. Nie je pravda. Boh miluje každého jedného. Všetci sme Božie deti. A Ježiš pláče, že si ho ešte neprijal a že ešte mu neslúžiš a že život ti nerozdal svoj život. On neišiel na križ iba za mňa. On išiel za teba, aby si mohol dostať šancu a prísť za ním a slúžiť mu a vydať mu svoj život a buď mu verný a odvážny a robí jeho prácu, ktorú on nedokončí. On nám ukázal cestu, on nám ukázal on nám dal ten príklad, aby my sme išli ďalej za ním. Ježiš hovorí Matúšovi 28, 19, 20, chodte a činte učeníkov všetkých národov, krstiaci v mene Otca i Syna i Ducha Svätého a ja budem s vami až do skonania sveta. Amen.
može si iskat večni život. Meni je Ježiš. Haleluja. Ježiš je na tebi pak. A on nas miluje. On nas miluje všetkých. Všetkých koji je miluje. I keď si misliš, že nie, tvoja myšlenka je špatná. Ježiš to miluje. Ježiš dáva tak. I na spravodlivých, i na spravodlivých. Nie na spravodlivých. Takže, pokiaľ chceš prijať Ježiša Krista do svojho srdca, príď do predu a ja sa budem za teba modliť. A Ježiš vstúpi do tvojho srdca a stane sa tvojim pánom v tvojom živote. A tvoje meno môže byť zapísané v nebi. Už dnes. Lebo Ježiš hovorí, hneď a modlite sa, lebo tvoj čas je blízko. Hneď a modlite sa, aby ste boli silní, aby ste vydržali tieto posledné časy, alebo keď príde, aby ste boli pripravení, aby som vás mohol zobrať so sebou do neba. Chceš ísť do neba? Si spasený? Sláva Pánu. Zdvihnite ruky, kto je spasený. Sláva Pánu. Môžete dať do ruky, kto nie je spasený? Yeah.